Je to ďalší diel série, programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovenský. Vďaka tejto sérii konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Čakajú nás cvičenia v kapitole polia. Začíname levelom číslo 4. Na riadku 1 si vytvárame premennú, ktorej hodnotová referencia na funkciu. Názov tej premennej je sum. Takže môžeme predpokladať, že výsledkom práce tej funkcie bude súčet prvkov pola. 10 plus 3 je 13, plus 4 je 17. Preto to bude návratová hodnota i je počítadlo. Budeme prechádzať všetkými prvkami pola a k tomu počítadlu budeme postupne pridávať hodnoty. Nie k počítadlu, ale k tej návratovej hodnote. Budeme postupne pridávať hodnoty prvkov pola, budeme zvyšovať počítadlo a nakoniec vrátime ten výsledok. Ak to pole bude prázdne, tak vrátime nulu. Takže dáme sa do práce, vytvoríme najskôr funkciu na riadku 1 a deklarujeme premennú suma. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Ideme až na riadok 10. Chceme volať funkciu sum. Nemáme však tento argument pripravený. Takže vytvárame objekt. Začneme tými indexami. Prvým indexom je 0. A hodnotou je 3. Ďalším indexom je 1. Ako vidíme, polia sú číslované od 0, indexované od 0, hodnotou je 10. A ešte tu máme index 2, hodnotou je 4. A až teraz môžeme tú funkciu zavolať. Do zásobníka volanie teda vložíme 10. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Tá funkcia má parameter air, ako pole to sa stane našou lokálnou premenou a hodnotou bude referencia na to pole, ktoré sme si práve vytvorili. Teraz si vytvoríme premennú, do ktorej budeme ukladať súčet. Je to naša návratová hodnota. Začneme s nulou. Pripravíme si aj počítadlo. Tiež s hodnotou 0. No a ideme do toho cyklu while. Dĺžka toho pola je 3. 0 je menšia ako 3. Tak do premennej návrat vložíme to, čo tam je, plus aktuálnu hodnotu prvku pola s indexom 0. Čo je 3. Takže 3. Zvýšime počítadlo, ideme na druhý prvok pola, čiže na prvok pola s indexom 1. Je to tam posunuté, vďaka tomu, že indexovanie začína od 0. Opäť ideme testovať podmienku. Jednotka je menšia ako 3. Tak do premennej return návrat vložíme to, čo tam je, plus hodnotu prvku pola s indexom 1, čo je 10. 3 plus 10 je 13. Zvýšime si index o 1. Ideme testovať podmienku. Dvojka je menšia ako 3. Takže do tej návratovej hodnoty ešte pridáme hodnotu prvku pola s indexom 2, čo je 4. 13 plus 4 je 17. Zvýšime počítadlo na 3. 3 nie je menšia ako 3, takže cyklus while sa ukončuje. Ideme vrátiť ten výsledok 17. Frame už nemá zmysel, ničíme ho. 17 ideme vrátiť na riadok 10. 10 vyberáme zo zásobníka volaní.
a na desiatke ten výsledok vytlačíme do konzoly, takže log a návratová hodnota bola 17, súčet prvkov pola. Teraz chceme zavolať túto funkciu sum opäť argumentom je prázdne pole. To prázdne pole si musíme najskôr vytvoriť. Až teraz môžeme tú funkciu volať. Do zásobníka volaní si dáme návratový riadok, čiže 11. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Premennou bude R a hodnotou bude referencia na to prázdne pole. Opäť si vytvoríme premennú red, už sme teda v tele funkcie s hodnotou 0. Vytvoríme si aj počítadlo tiež s hodnotou 0 a ideme testovať podmienku v cykle var 0 je menšia ako 0, to nie je pravda. Cyklus val sa nevykoná ani raz, takže ideme hneď vrátiť ten výsledok, čiže 0. Frame nepotrebujeme, ničíme ho. Ten výsledok ideme vrátiť na riadok 11. 11 vyberáme zo zásobníka volaní a do konzoly teda vytlačíme tú 0. Prvá čiastočná vakata. Pokračujeme ďalším levelom. Meno premenné je for each. Metóda rovnakého mena existuje v JavaScripte. Slúži na prechádzanie prvkami pola a na každý prvok pola vykoná, s každým prvkom pola vykoná nejakú činnosť. Môže zavolať na každý prvok pola nejakú funkciu. My si tu funkciu vytvárame sami a vidíme, že prijíma dva parametre, pole a nejakú funkciu. My tu máme funkciu g, ktorá robí to, že vytlačuje zadaný parameter do konzoly. Máme tu toto pole, zavoláme tú funkciu, máme tu cyklus while. Takže, čo by tá funkcia mala robiť? Mala by do konzoly postupne vytlačiť 3, 1, 5, 6. A potom opäť voláme for each na prázdnom poli. A čo sa deje vtedy? Vtedy by sa nemalo vytlačiť nič, lebo táto funkcia g sa nikdy nezavolá. Nebude splnená podmienka v cykle while a eline v tom cykle sa tá funkcia volá. Takže vytvárame funkciu na riadku 1. Deklarujeme premennú s názvom for each pre každý prvok pola. Pridáme referenciu. Ešte si vytvoríme aj funkciu g, pretože tá funkcia for each končí tu na sedmičke. Takže vytvárame si ďalšiu funkciu na riadku 8. Deklarujeme premennú g. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Môžeme ísť na riadok 11, kde chceme deklarovať premennú pole. Vždy, keď chceme niečo deklarovať, musíme mať okamihu deklarácie k dispozícii tú hodnotu a pole nemáme, tak musíme najskôr vytvoriť to pole. Začíname s indexom 0, hodnotou je 3. Pokračujeme ďalej, index 1, hodnotou je 1. Potom index 5, nie index 5, index 2, indexy idú pekne po rade,
to bude hodnota 5. A ešte index 3 a hodnotou bude 6. Pole máme pripravené, môžeme deklarovať globálnu premennú pole. Hodnotou bude referencia na toto pole. Teraz ideme na riadku 12 volať funkciu s dvomi argumentami. Máme všetko pripravené, takže do zásobníka volaní môžeme vložiť návratovú adresu, čo je riadok 12. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Máme tu dva parametre, to budú dve naše lokálne premenné pole. Hodnotou bude hodnota tejto premennej, čo je referencia na toto pole. A ešte tam máme premennú F, čo bude hodnota tejto premennej G, čo je referencia na túto funkciu. Môžeme prejsť do tela funkcie, vytvárame si tu počítadlo pre cyklus while s typickým názvom i. Začíname od nuly, pretože indexovanie pola je tiež od nuly. Chceme prejsť všetkými prvkami pola. Sme v tom cykle 0 je menšia ako dĺžka pola, čo je 4. 0 je menšia ako 4. Môžeme volať funkciu f s argumentom i je 0 s argumentom 3. Hodnota prvku pola s indexom 0 je 3. Takže voláme funkciu f s argumentom 3. Voláme funkciu, takže do zásobníka volaní si musíme vložiť návratovú adresu, čo je 4. Sme teda zavolali tú funkciu. Vždy keď voláme funkciu, tak si musíme vytvoriť frame. Voláme funkciu, ktorá má parameter x, to bude naša lokálna premenná. A voláme ju s číslom 3. Takže x bude 3. No a do konzoly tú trojku vytlačíme. Takže log 3. Sme na konci. Môžeme frame zničiť. Vybrať štvorku z zásobníka volaní. Zvýšime počítadlo o 1 a ideme testovať podmienku. Jednotka je menšia ako 4, takže opäť voláme tú funkciu, tentoraz s argumentom hodnota prvku pola s indexom 1 je 1, čiže s argumentom 1. Takže do zásobníka volaní si dáme tú štvorku. To je ten riadok. Vytvoríme frame. Premenná x. A s jednotkou to voláme. Ideme do tela. Vytlačíme do konzoly jednotku. Funkcia ukončila svoju činnosť, ničíme tento frame. Z zásobníka volaní vyberáme štvorku. Pokračujeme riadkom 5, pretože návratová hodnota nás nezaujíma. Počítadlo zvyšujeme na 2.
Opäť testujeme podmienku, dvojka je menšia ako štvorka. Opäť voláme funkciu, opäť dávame do zásobníka návratový riadok, štvorka. Opäť vytvárame nový frame, opäť tam bude premenná x. Pozrieme si, aká bude tento raz hodnota. I je 2, tak hodnota prvku pola s indexom 2 je 5. Takže voláme tú funkciu s argumentom 5. Ideme do tela, vytačíme do konzoly hodnotu premenné x, čiže 5. Takže log 5. Sme na konci tej funkcie, takže frame ničíme. Do zásobníka volaní vyberáme štvorku. Na štvorku sa vrátime. Hodnota volania tej funkcie, návratová hodnota nikoho nezaujíma. Ideme na riadok 5, index zvýšime na 3. Opäť testujeme podmienku cyklu while. 3 je menšia ako 4, takže môžeme zavolať funkciu f. Hneď si pozrieme, aký bude argument. I je 3, prvok pola s indexom 3 je 6. Takže voláme funkciu f s argumentom 6. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si opäť vložíme 4. Opäť si vytvoríme frame, lokálnu premennú x a hodnota, primitívna hodnota je 6. Môžeme ísť do tela funkcie, do konzoly vytlačíme tú 6. Funkcia došla na koniec, ničíme frame. Štvorku vyberáme zo zásobníka volaní, ideme na štvorku, výsledok nejako nespracovávame. Ten výsledok je vlastne nedefinovaný. Keď nie je vo funkcii return, tak sa vracia nedefinovaná hodnota a to naozaj nepotrebujeme. Premennú i zvýšime o 1, takže i bude štvorka. Testujeme podmienku, štvorka už nie je menšia ako štvorka. Cyklus while sa ukončuje. To znamená, ukončujeme aj vykonávanie premennej, vykonávanie funkcie for each. Takže môžeme tento frame zničiť. Ničíme frame. Vraciame sa na riadok 12. 12 vyberáme zo zásobníka volaní. Opäť je výsledok nedefinovaný, ten nás nezaujíma. Ideme na riadok 13. Chceme zavolať funkciu for each s dvomi argumentmi. Argument g máme, ale nemáme toto prázdne pole. Tak si najskôr to prázdne pole vytvoríme. A teraz môžeme tú funkciu zavolať. Do zásobníka volaní si dáme 13. Vytvoríme si nový frame, už so známymi lokálnymi premennými. Prvou lokálnou premennou je to pole, tento raz bude referencia na prázdne pole. No a je tu ešte premenná f, čím naznačujeme, že očakávame funkciu túto druhú. Takže referencia na túto funkciu, môžeme prejsť do tela tej funkcie, vytvárame si počítadlo i nastavujeme hodnotu na 0. Dĺžka pola, dĺžka prázdneho pola je 0, 0 nie je menšia ako 0, takže končíme skôr, ako sme poriadne začali, takže tento frame môžeme ničiť. No a keďže tu nie je žiadny return, tak vraciame nedefinovanú hodnotu.
Takže frame ničím. Zo zásobníka volaní vyberám 13. Zaujímavé, že chceme vedieť hodnotu, návratovú hodnotu tohto volania, tak si vytvoríme globálnu premennú pole 2. No a ako som povedal, nie je tam žiadny return v tej funkcii, takže hodnota by mala byť nedefinovaná. Super. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Máme za sebou dve cvičenia v kapitole. Ďalšie dve cvičenia v kapitole polia.